Sponzorom tejto relácie je Top Auto Premium Bratislava. Ahojte, krásny slnečný deň vám želám. Vítajte pri sledovaní prvého dielu relácie Akčné ženy za volantom, ktorá je o akčných ženách a o krásnych autách. Dnes sme si pozvali hneď takto do prvého dielu skutočne akčnú ženu s veľkým A. Je to Ivana Brutenič. Naozaj má za sebou bohatú teda kariéru, množstvo skúseností, či už na poli teda podnikania, ale aj ako mentorka alebo kaučka. A taktiež vie poradiť aj s LinkedIn stratégiami. Vítaj, Ivka, medzi nami. Sme radi, že si prijala naše pozvanie. Ďakujem veľmi pekne. Teším sa veľmi na rozhovor. Predstavme si aj tohto nášho fešáka, čo stojí vedľa nás. Je to Range Rover Velar. Ivka, náš vodičak, to je taká si základná otázka. Mám. Takže môžeme si ho hneď aj vyskúšať a prevetrať ho. Som pripravená, veľmi rada. Tak, poďme na to. No, je to super, áno, prvé metre máme prvé, za sebou. Prvé, som chcela, že prvé metre zatiaľ úspešne. Prečo práve Tyršovo nábreže? Chodíš tam rada? Môžeme si kľudne týkať. Môžeme týkať? Dobre, kúdne, super. Kúdne. Tak prečo teda Tyršovo nábreže? Chodíš tam nejako rada relaxovať, alebo možno premýšľať, alebo naberáš tam nové nápady? Ja mám strašne rada prírodu. A mám strašne rada vodu. A tam sa to tak stretáva. Aj tá zeleň. A veľmi veľa robím s počítačom a pred koronou aj s ľuďmi a potrebovala som trošku to tak vyvážiť. Takže ja som veľmi rada pri stromoch alebo si len rozložím deku a keď mám také pracovné veci, vybavovať telefonáty a tak, tak radšej v prírode ako doma. Takže máš takýto, že nature office by sme mohli povedať v prírode. Čiže radšej ideš takto, že do prírody a naozaj načerpáš tam aj nápady, aj dokážeš pracovať takto v prírode. Áno. Aj teraz dokonca som mala klienta, ktorý mi navrhol, aby sme sa stretli aj ja, že naživo, fúha. A boli sme sa spolu prejsť pri Dunaji a bolo to veľmi príjemné. Ja som si povedala, že na čo sa stretávame vôbec v kancelárii, keď môžeme naozaj pekný deň, môžeme sa stretnúť vonku. A to sa mi strašne páčilo. Takže myslím si, že to si aj nechám. Takže do budúcna. Po naučenie z dôb teda koronavírusu a podobne. Áno, áno. Tak, myslím, to že to bude veľmi príjemné aj potom neskôr. Tak v zime asi nie, ale ale v podstate prišlite roka sa s nejakým teplým čajíkom a podobne. Popri Dunaj dá sa aj zima. A teraz sa tam dá kúpiť aj kavička, takže je to také, že človek si zoberie aj kavičku a vlastne môže ísť ďalej. No, tak teda autíčko reaguje. Áno, áno. Čo sa týka možno šoferovania zatiaľ, aký máš pocit? Mám super pocit. Som tak vysoko, ja mám vysoké auto tiež a veľmi mi to vyhovuje, takže je to super pocit. Rýchlo reaguje na plyn, takže teraz cítim, že musím pomaličky. A tak sa rýchlo odpichne. A ja mám vždy rada, keď zastavím na červené, ja môžem sa odpichnúť ako prvá. Som trošku súťaživá. Že chceš teda vyštartovať, hej? Áno, áno. Čo najrýchlejšie od všetkých. Áno, áno. To sa mi páči a ja vidím, že áno, že toto to pôjde. No ale poďme späť k tebe. Čo sa týka teba, tvojej kariéry, ja keď som si teda prechádzala, pripravovala som sa tento rozhovor, tak musím povedať, že som bola veľmi prekvapená z toho, koľko máš toho za sebou. Je to až neuveriteľné. Ja som vravala, že človek pomaly za tri životy nestihne toho toľko ako ty. Čo sa týka tvojho možno nejakého postoja, že cítiš sa najviac ako čo? Lebo teda si majiteľka aj personálno-poradenskej spoločnosti, si dlhoročná headhunterka, máš teda skúsenosti aj čo sa týka sociálnych sietí, nejakého poradenca s LinkedInom, si kaučka, mentorka, naozaj toho strašne veľa. Určite som aj zabudla niečo vymenovať. Ako sa ty cítiš najviac? Čo je také, ako by sa ty predstavila, že som najmä toto? Ešte manželka a matka. Áno, samozrejme. To sú také dve roly, ktoré sú veľmi dôležité pre mňa. A to je ťažká otázka. zadefinovať sa. A možno čo ma definuje je to, že rada robím veľa vecí a rada robím to, čo ma baví. A som vďačná za to, že môžem robiť to, čo ma baví a aj trošku zmeniť ten kurz tej kariéry. Ja som robila 15 rokov headhunting. A teraz momentálne sa venujem hlavne LinkedInu a poradenstvu na tejto sociálnej sieti. A veľmi ma to baví.
Takže je to taká kombinácia stále práca s ľuďmi a nájdenie šikovných ľudí a tvorba stratégií pre našich klientov LinkedInových. Takže je to taká kombinácia, no ťažko povedať, že kde z toho sa cítim lepšie. Cítim sa dobre, keď robím s klientom, ktorý má výsledky. Asi to je pre mňa také najdôležitejšie. Ja som si teda aj čítala o tebe, že presne, že vieš ľudí milo alebo ľudsky nakopnúť k tomu, aby niečo možno že zmenili. Ako to reálne vyzerá? Pane Bože, čo mám ste teraz robiť? Dobre. Nebojte sa, auto sa nám nerozpadáva, je to len kamera. Ako teda vyzerá to nakopnutie v praxi? Väčšinou tým, že už mám roky praxe, čo sa týka headhuntingu, tak je to 15 rokov, naozaj s tým LinkedInom 14. A posledných 7 rokov robíme stratégie pre klientov, tak je to tými skúsenosťami už. Ja podnikám spolu so sestrou, takže preto hovoríme v množnom čísle. A už máme premakaný ten systém, ktorý funguje a vieme, čo funguje a ako. A vlastne dokážeme tých klientov previesť tým procesom, tak aby sa dostali k výsledku. Takže možno by som povedala, že neskúšame, alebo už vieme, čo funguje. Mm-hmm. A ja som potom veľmi rada, keď klienti povedia, že majú výsledky a vždy vlastne na začiatku nejakého projektu si stanovíme, že kam sa chcú dostať. A strašne sa teším, keď sa tam dostanú. Takže potom o tom debatujeme aj doma, my tým, že sme rodinná firma, tak si podebatujeme aj o práci. A čo teda nakoplo priamo teba? Kedy v podstate skrsol v tvojej hlave nápad, že nechceš ísť možno nejakým takým zabehaným spôsobom života, ale chceš sa teda osamostatniť a zdokonaľovať svoje znalosti a jednoducho pracovať na seba, niečo vlastne si vybudovať? Ja som vlastne nikdy nebola zamestnaná na trvalý pracovný pomer. Odjak živa som pracovala, už keď som mala 5 rokov, tak som predávala lístky na svoje vlastné divadelné predstavenia rodičom. Bola to dobrá zárobková činnosť? Áno, áno, celkom áno. Vynášal výbor. Aj bratranca som do toho zapojila a bolo to také vtipné. A každopádne od nejakých 15 rokov, možno aj skôr, som učila angličtinu, takže v podstate vždy som si nejako zarábala sama na seba a rada som mala tú samostatnosť. I keď som mala 18 rokov, tak som išla do Ameriky na work and travel, ktorý som si financovala a bola to drahá záležitosť a ja som si dokázala to financovať sama, na čo som bola veľmi hrdá, takže na mne veľmi vyhovovala tá samostatnosť, hoci s rodičmi mám veľmi dobrý vzťah a kedykoľvek som čokoľvek potrebovala, tak som to dostala. A keď som končila vysokú školu, tak som vlastne premýšľala, že čomu sa budem venovať. Potom z mestskej našej univerzitnej knižnice som vybavovala prvé zákazky, popri tom som sa učila na štátnice. A ani neviem, čo bola tá inšpirácia. Tým, že som z podnikateľskej rodiny, tak vždy som vlastne hľadala nejaké príležitosti a prišlo mi to ako dobrá príležitosť. Tak som sa do toho pustila, aj mala som spoločničku vtedy, boli sme dve. A bolo to super rozhodnutie. Môžem povedať, že teda v podstate nejak ťa inšpirovala aj rodina. Tomuto. Že pretože si vyrastal v takom prostredí a prirodzene možno si k tomu nejako inklinovala. Určite. A ja som ani nezažila. Ja viem, že mnohé ženy nemajú tú podporu z okolia. Ja som nezažila, že by mi povedali, pre Boha máš 21 rokov, akú firmu chceš zakladať, to je hlúposť vôbec. V podstate ani si nepamätám, aká bola tá reakcia, alebo bola taká prirodzená na to, že v pohode, vyskúšaj, uvidíš. Takže tá podpora tam vždy bola. Ak sa človek chce rozvíjať, tak čo by mal nejako robiť? Podnikanie je o riziku. Aj o takom pocite, že vlastne stále žiješ s tým pocitom rizika. Že sa môže niečo zvrtnúť, ale ja si myslím, že ani zamestnanie nie je isté. A dokonca do určitej miery si myslím, že podnikanie má človek oveľa viacej v rukách ako zamestnanie. Ale každému vyhovuje niečo iné. Je to iný typ osobnosti. Sú ľudia, ktorí rozmýšľajú nad podnikaním, ale v skutočnosti by neboli spokojní, lebo proste ten človek, ktorý podniká, musí rátať s tým, že bude hľadať klientov. Že musí robiť obchod. A niekomu to nevyhovuje, necíti sa v tom dobre a potom sa trápi. Takže ja si myslím, že je to o tom porozmýšľať, porozprávať sa s niekým, kto dokáže poradiť a zhodnotiť, že či ten človek by bol šťastný ako podnikateľ. Uh-huh.
pustiť sa do toho, ak áno, ak tam vidí ten potenciál. A dôležité je mať našetrené, hej, to je tak, taká, myslím si, že celkom základná vec, na ktorú ľudia zabudajú, že sa pustia do podnikania a všetko nechajú tak. A ja odporúčam prípadne popri zamestnaní to vyskúšať. A je to možné takto, že zosúľadiť časovo, či je to asi o dobrom time managemente? Určite, určite áno. Samozrejme, že tiež to nemôže byť niečo, čo je v konkurencii s tou pozíciou, na ktorej človek pracuje. Takže s niektorými zamestnávateľmi sa dá dohodnúť, dá sa skrátiť si úväzok a dohodnúť sa, povedzme, že 2 hodiny denne človek bude venovať nejaké svoje aktivite. Takže ja si myslím, že vždy sa dá nájsť cesta a úplne netreba kvôli tomu rýchlo odísť zo zamestnania a vlastne všetko nechať tak. Ja som podnikala, možno 5 rokov som ešte chodila každý piatok učiť angličtinu. A pomáhala som si financovať to podnikanie, kým sa rozbehlo. A myslím si, že vôbec to nie je žiadna hanba. Treba využiť všetky možnosti, ktoré človek má. Čo by si inak povedala svojmu mladému začínajúcemu podnikateľskému ja, takto spätne už po tých rokoch skúseností a všetko, čo si v podstate v tomto podnikateľskom odvetvi odžila? To je veľmi dobrá a ťažká otázka. Som rada. Ja, čo by som si povedala? Asi, že bude to dobré, že akákoľvek ťažká chvíľa, ktorá príde, je len obdobie, ktoré prejde a nakoniec bude všetko dobré. A ak to ešte dobré nie je, tak ešte nie je koniec. Že netreba sa vzdávať. Určite. Lebo tie ťažké chvíle v podnikaní prídu a s tým treba počítať. Ako, myslím si, že každý ten podnikateľský príbeh ide raz hore, raz dole a žiaden nie je úplne bezproblémový. Takže vyrovnať sa s takými neúspechmi a obrašiť sa a vstať je v podstate vec, čo podnikateľ robí skoro každý deň. A myslím si, že toto je taká zručnosť, čo ma to naučilo. Mohli by sa povedať, že sú nejaké, neviem, možno, že 3 alebo 5 základných vecí, ktoré, alebo predpokladov, ktoré by mal človek mať, ak teda chce začať podnikať, alebo uvažuje možno, že nad tým podnikaním. Už teda spomínal si, že základ je teda mať nejaký budget na rozbeh toho všetkého, čo ešte iné by sme teda potrebovali mať, keď teda som sa rozhodla, že chcem dnes začať podnikať, potrebujem budget a čo ďalej? Určite odvahu. Ísť do rizika. V podstate odvahu ísť do rizika a byť zodpovedná za to, že či na budúci mesiac mám čo jesť v podstate na začiatku. A pretože teraz sa veľmi veľa hovorí o startupoch, podnikateľoch a skôr z takého hľadiska, aké je to skvelé, je to super, čo je, a ja by som to nevymenila za nič. Ale na druhú stranu je vlastne človek musí byť pripravený na to, že je to náročné. Veľakrát si ľudia myslia, že keď budú podnikať, budú robiť menej, ako keď sú zamestnaní. Pravdou však je, že väčšinou robia viac. A mne trvalo roky, kým som sa naučila, ako to robiť tak, aby som nemusela robiť po večeroch, aby som nemusela robiť po víkendoch. Takže aj taká ochota venovať tomu ten čas. Lebo to podnikanie na začiatku si to určite vyžaduje. A myslím si, že ešte taká dôležitá vlastnosť je byť ochotný sa naučiť urobiť čokoľvek. Na začiatku človek, keď podniká sám, alebo možno má aj malý tím, tak v podstate musí byť aj svoj asistent, aj účtovník, aj proste všetko možné, Holka, čo len príde. Aj obchodník, aj customer service, proste všetko. A myslím si, že každý je toho schopný, kto sa rád učí. Poďme ale teda k autíčku, lebo už niečo sme teda si odjazdili. Teraz musím spomenúť, to je 60-ka, mne sa tak dobre jazdí rýchlo. Áno, predbiehame všetkých. Áno, no takže brzdím, aby na mne prišiel pozdrav potom. A veľmi dobre sa jazdí, veľmi dobre sa ovláda, naozaj aj v tej vyššej rýchlosti. A musím povedať, že naozaj ten pocit, čo som mala na začiatku, keď som si sadla, že ho mám pod kontrolou, tak ten pocit mám stále. Čiže berieš domov. Áno. Ďakujem veľmi pekne, je to milé od vás.
Už by sa potešil? A myslím si, že určite áno. Mala by bitka potom o kľúče, áno? Že kto šoferuje? Určite áno. Aký je vlastne inak tvoj vzťah k šoferovaniu? Že šoferuješ rada, že užívaš si to? Alebo v podstate berieš auto ako skvelý prostriedok, ktorý ťa dokáže presúvať medzi nejakými stretnutiami alebo v podstate pomáhať ti v tvojom dennom živote? Ja milujem šoferovanie, preto som ťa aj zobrala do Senca. Ja na takú miernu zajišťku. A veľmi rada šoferujem a hlavne odkedy mám deti, tak aj keď ich mám v aute, tak ich pripútam a nemôžu utiecť, takže to je ako jeden z tých dôvodov. Chodíte na výlety, čiže takto s autom chce previesť. Áno, áno, chodíme. A to mám naozaj, že veľmi rada. A takisto takto sa ešte prepojím. Veľmi rada šoferujem sama, keď napríklad chodím školiť alebo idem na nejakú vzdelávaciu aktivitu, že ja sa idem vzdelávať, tak ja sa úplne teším, keď idem ďaleko, si zapnem podcasty. To som sa práve chcela opýtať, že či teda počúvaš podcasty počas tých ciest alebo hudbu a spievaš si, čiže podcasty? Podcasty aj veľmi rada spievam, ale ja som taká citlivá na hudbu, že musí to byť môj playlist, nestačí mi z rádia. takže mám také svoje roadtripové pesničky a potom sa strašne rada vzdelávam, alebo audioknihy počúvam ešte v aute. Teda spomínali sme, že máš aj teda rodinu, máš detičky, manžela. Je možné takto sklbiť ten život v podstate matky a podnikateľky do jedného? Možné to je. Bez pomoci nie. Takže ja vždy hovorím, že naozaj tá pomoc tej rodiny je kľúčová. A ak niekto nemá pomoc tej rodiny, lebo samozrejme sú aj také ženy, tak potom je veľmi potrebné nájsť niekoho iného, kto ich podporí v tomto. Ja som nebola na materskej dovolenke veľmi dlho, s prvým synom 2 týždne, s druhým asi pol roka. Fúha. A toho pol roka ťahala moja sestra za mňa, takže tá mi naozaj že extrémne pomohla. A samozrejme nehovorím o manželovi, ktorý mi pomáha veľmi. A rodičia veľmi tiež. Aj moja svokra, ja mám úžasnú svokru. Takže skvelých rodičov aj skvelú svokru, takže som vyhrala v lotérii v tomto. Čo veľmi dôležité je teda možno, že rodina, aj tá samotná komunikácia, nejaká dohoda aj s partnerom, aby v podstate nebola žena na to materstvo a na to dieťa sama. Áno, ja si myslím, že žena, ktorá sa cíti dobre počas toho materstva, je potom aj príjemnejšia manželka, aj matka. Takže je to vlastne v záujme obidvoch, aby sa dohodli, ako to urobiť. A sú ženy, ktorým vyhovuje pracovať, sú ženy, ktorým vyhovuje byť dieťaťom doma tých plné 3 roky a tak, či tak je to super. A ten partner by ju mal podporiť v tom, ako to ona cíti. Lebo on jedine môže navnímať, ako sa ona cíti a vlastne nedokáže on za ňu rozhodnúť. Musí sa tá žena rozhodnúť a hlavne dá to tomu partnerovi vedieť. Myslím, že materská je to správne obdobie, kedy by mala možno, že žena rozmýšľať nad vlastným podnikaním alebo rozbiehať niečo? Myslím, že je to veľmi individuálne a myslím, že by mala počúvať, čo jej hovorí intuícia. Ja si pamätám, keď sa mi narodil prvý syn, tak som prerabala svoju web stránku o 4. ráno, keď napríklad ma zobudila, tak som tak zostala, išla som to prerábať. Ja som z toho mala obrovskú radosť. Ja som sa tak strašne tešila, že proste môžem to vytvárať a vlastne trochu som prerábala ten koncept podnikania, takže myslím si, že napríklad mne to vyhovovalo. Naopak pri druhom synovi už tá logistika bola oveľa náročnejšia. Už keď má človek 2 deti, tak celé to zladiť je náročnejšie. Takže ak teraz sa pozerá nejaká mamička a rozmýšľa, tak pri prvom je to jednoduchšie ako pri dvoch. Ale každopádne myslím si, že ten priestor tam je časový, ak je tam tá podpora zo strany rodiny, tak niekedy stačí hodinka, 2 denne, samozrejme, že nemusí teraz 12 hodín pracovať, ak nechce. A dá si taký čas pre seba, že môže sa zamýšľať nad niečím iným ako nad deťmi a môže sa vzdelávať, takže myslím si, že je to veľmi príjemné pre tie ženy, ktorým to vyhovuje. Mnohé ženy práve na materskej majú taký pocit, že buď sa už nechcú vrátiť možno do pôvodného zamestnania a práve kvôli tomu začnú rozmýšľať nad tým, či nie je práve lepšia cesta rozbehnúť niečo vlastné. Čo by si odporúčal možno týmto ženám? Vrátiť sa aj napriek tomuto do podnikania? Môžeš sa nejako znovu zoznámiť s tým prostredím pracovným? Alebo čo by si im poradila?
veľmi závisí od toho, že aký typ podnikania to je. Či je to typ podnikania, ktorý sa dá robiť pri deťoch. Povedzme, iné je robiť v službách, kedy človek môže z domu vybavovať telefonaty, e-maily a podobne. Iné je sa rozhodnúť, že chcem kamennú predajňu a potrebujem k tomu buď tam byť ja, alebo potrebuje tam byť nejaký zamestnanec, na ktorého musím zarobiť, alebo on na seba musí zarobiť. Takže v tom vidím rozdiel. A pokiaľ sa žena vracia z materskej dovolenky a má možnosť vrátiť sa do zamestnania, väčšina žien, s ktorými som robila, povie, že sa nechce vrátiť do toho konkrétneho zamestnania. Ale je to ten najjednoduchší spôsob, ako preklenúť to, že o nej hovoria, že áno, žena po materskej. Stačia 3 mesiace a už zrazu je to zamestnaná žena, ktorá proste len chce zmeniť prácu. Takže aj napriek tomu, že viem, že veľa žien sa nechce vrátiť, ja si myslím, že minimálne to treba skúsiť. A to podnikanie, pokiaľ rozmýšľajú rozbehnúť, tak vždy je čas už počas tej materskej. Čiže tá žena už vie po tých 3 rokoch, alebo ako dlho doma je, že či sa to rozbehlo alebo nie. Takže ona sa potom vie rozhodnúť, že tak podarilo sa mi to alebo nie a podľa toho sa vraciam do zamestnania alebo budem podnikať. A prečo by malo byť vhodné práve toto auto Range Rover Velar práve pre vás, si poviem už o chvíľočku. Poďme sa mu pozrieť spoločne na zubok. Musím povedať, že v aute sa teda na prvý pocit sedí veľmi príjemne, aj teda napriek tomu, že z vonkajšej strany auto vyzerá veľmi robustne, tak vo vnútri vôbec tento pocit nie, respektíve si človek veľmi rýchlo zvykne na toto auto, je naozaj veľmi pohodlné a viem si predstaviť v ňom ísť úplne že na dlhú cestu, či už na dovolenku do Chorvátska aj spolu s deckami, alebo kdekoľvek na nejaký predĺžený víkend, na nejaký road trip. V tomto aute som si všimla hneď niekoľko skvelých vychytávok, ktoré potešia určite každú ženu. Auto je veľmi priestranné, čo je naozaj veľmi užitočné a poďme sa teda pozrieť do zadnej časti auta. Ako môžete vidieť, auto je naozaj veľmi priestranné, vojdu sa vám tu aj viaceré detské autosedačky, deti sa nebudú nejako tlačiť a stále máte ale dostatočný kontakt aj z pozície vodiča, ak potrebujete deti zahriaknúť alebo niečo im podať, ak im niečo spadne. Range Rover Velar, ktorý patrí do kategórie SUV coupe, čo znamená, že nižší tvar SUVčka, zvažujúca sa strecha dozadu a taký celkovo športovejší nádych toho auta. Mnohých ľudí v tomto vozidle poteší určite bezkľúčový vstup, čiže nie je nevyhnutné naozaj odomýkať kľúčikom, stačí mať kľúčik vo vrecku alebo teda predámy v kabelke a do auta sa pohodlne dostanete. Rovnako poteší, keď idete z obchodu a máte plné ruky, tak otváranie dverí kufra bezdotykovo. Stačí v zadnej časti podkopnúť, kufrové dvere sa otvoria, viem si tie veci do auta naložiť, prípadne ak ich vyberám, tak viem s plnými rukami rovnakým štýlom aj kufor zavrieť. Toto vozidlo má aj pneumatické prúženie, čo ocenia hlavne tie nižšie dámy, pretože pre vystupovanie sa dá zvoliť nižšia svetlá výška, kde je auto celkovo posadené nižšie, tým pádom lepšie vystúpia z vozidla alebo do neho teda nasadnú. Pre jazdu v teréne to veľa dám asi neocení, ale viete si ho samozrejme zdvihnúť ešte o pár krokov vyššie a tým pádom prekonáte akúkoľvek prekážku, možno aj tie mestské obrubníky. V rámci interiéru nájdeme aj pamäťové sedadlá, vrátane volantu a zrkadiel, čo teda dámy ocenia hlavne, keď sa v aute striedajú so svojím manželom a tým pádom nemusia si zapamätať, v akej polohe sedeli. Určite to všetci poznáte, že sadnem do auta po niekom a 20 minút len hľadám tú svoju pôvodnú polohu, tak túto Range Rover Velar vyrieši za vás. V rámci parkovania je tu asistent 360 stupňovými kamerami, ktorý určite nejednej dáme zjednoduší to parkovanie. A okrem teda klasickej zadnej kamery, ktorú si vieme navoliť v podstate takto, tak si vieme zvoliť aj ten pohľad zvonka auta, ktorý je naozaj že veľmi, veľmi dobre prehľadný. A pri parkovaní si takto viete pozrieť, ako ste blízko k obrubníku a či vám to teda pri tom zatočení vyjde. Toto je naozaj systém, ktorý veľmi, veľmi zjednoduší to parkovanie. Tak čo dámy, beriete? Lebo ja jednoznačne áno.